Hurá! Vyhrávaš ďalšie srandopacky! Vyrazte so svojimi deťmi von a zahrajte si novú interaktívnu hru so Srandoňom hravým. Na viacerých miestach v regióne Trnava už na vás čakajú zaujímavé úlohy, trochu poučenia a veľa srandy. Získajte srandopacky a vymente ich za virtuálne aj skutočné odmeny. Zahrajte si po stopách Srandoňa novú zábavnú hru pre celú rodinu. www.srandoň.sk